Veriaci v Námestove sa stretli pri spoločnej modlitbe za jednotu kresťanov, ako aj za obete zemetrasenia na Haiti. Adoráciu pripravil klub kresťanských seniorov v spolupráci s farským úradom. V námestovskej farnosti si veriaci pripravili spoločnú adoráciu. V modlitbách tak oslavovali Boha a vzdávali úctu Kristovi prítomnému vo sviatosti oltárnej. Klub kresťanských seniorov sa rozhodol s dohodou s pánom dekanom, že tento mesiac budeme sa modliť ako na adorácii za zjednotenie kresťanov na celom svete a za trpiacich na Haiti. Adorácia mala v sebe hlboký zmysel. Veriaci si v nej pripomenuli tajomstvo viery, nádeje a lásky. Je to potrebné modliť sa za jednotu kresťanov, aj za ľudí postihnutých zemetrasením Haiti. Lebo ako nám to odporúča cirkev, aj zosnulý pápež Ján Pavol II, modlitba je pred akoukoľvek iným prejavom solidarity ľudskej. Čiže to znamená, že má prednosť pred našim konaním. Ona je potrebnejšia, lebo Pán Boh vtedy koná. Pri modlitbách a piesňach všetci spoločne oslavovali Boha. Pohľad na hostiu umožnil prítomným objavenie Krista v každom človeku. Pozostáva z modlitieb. Najskôr takú úvodnú modlitbu máme proste, že za čo sa chceme modliť. Stretnutie bolo pripravené pre všetkých. Všetci, ktorí môžu a chcú sa s nami pomodliť za jednotu kresťanov a za tých trpiacich na Haiti. Veriaci tak vytvorili jedno silné spoločenstvo. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.